Teraz máme sparing, že tvrdý, ťažký MMA sparing. Nás upozornili, takže bereme si chrániče všetko, prílby jedno s druhým a ideme na to. Zraz je teplo, zraz je zima. Tak ťa zbijem na izbe, Rony. No ale prestaň. Tak ťa zbijem. Maliček, vymýšľa zase. Tak je. Mama. Aby sme stihli dojsť na 10, lebo však ešte stretching core. PG! My friend, go! Go to training! Ideme. Okay. What? Pochází mi. Yeah! Musíme po anglicky komunikovať s PG, lebo na slovenčinu už nereaguje. Po anglicky, keď po španielsky, kedy ako, lebo dosť sa tu preferuje španielčina, takže takto si to striedame, no. Tomi, jak ti páči v Amerike? Tak veľa som toto neobehal. Prvý deň sme aj tréning, nedeľu tiež a prvý tréningový deň, pondelok, som mal teplotu ráno, aj keď som otrénoval jeden tréning sparingový, ale potom som celý deň ležal aj útorok, takže veľa som si toho nepozrel. Že chodíme sa najesť a hlavne sa snažím ísť potom na izbu oddychovať. Ale akože ľubí sa mi, že všade keď pozrieme, tak vidíme tie hory, všelijaké púštne a neviem čo, takže také, že pekné okolie určite. Hlavne sú strašne milí ľudia, sa mi ľubia na sparingu, že to nie je také stresové, ako s Čečencami, že pretekajú sa, ktorý z nich ma chce zabiť. Ale priateľskí sú, podajú ruku, zasmejú sa jedno s druhým, keď mi veľakrát niečo vyšlo, že som hodil o zem a tak, tak ešte aj, že good, že very good a toto, takže myslím si, že veľmi dobre. Čo sa týka gymu a tohto, tak som spokojný s chovaním týchto ľudí, fighterov. Dneska nás čaká posledný deň, kedy som tu ja a PG vlastne, alias Pagy, s Tomim a s Ronim. Potom my odchádzame, oni ostávajú tu ešte týždeň, budú sa pripravovať a trénovať. Dneska by mal byť MMA tréning. To uvidíme, jak toto mu pôjde. Očakávame zase nejaké hviezdy UFC a dúfam, že si poriadne zatrénuje a že ich tam pohádže. Lebo ten prvý tréning nebol úplne taký, ako si predstavovali, lebo bol chorý. Tommy, takže poďme na to, poďme sa pozrieť, ak im to pôjde. Champion, you are ready to fight? Yeah. To vím, koľko pre sparingami? Dobre, trošku nervozitka. Že chceme vyhrať, ne? Tam poporážať, takže telo je tak nastavené v adrenalíne, tak pred zápasom, aby každý sparing bol 100%, nechceme urobiť hanbu. Ani ofe, ani jednak tomu, že sme sa prezentovali v silnej zostave. Ale bude to zaujímavé, ne? Že to bude. Ty sa pripravuješ tu, on v top týme. No. Ne, to popiči. Veľký súboj, Tommy, vidíš, kam sa dostal. Pozeral si ho ináč včera? Áno, áno. Máte iba jeden zápas. A Johnny, že je bitkar? Taký, jo. Že rád sa bije, ide do prestrelie. Akože také haky dáva. Taký nabitý vyzerá byť. Áno. Sa až divím, že v takej váhe. Á, tak to na fotkách je vždycky tak. Hej. Tommy, predstav za tie do tohto tréningu. S čím ideš do toho? So, na 100%, do všetky. By som to vyhral, každý sparing. Nie do toho s tým, že už trošku ich som si doťukal, že poznám, aby každý sparing som sa snažil vyhrať. Lebo ti to robí nervy, že keď nejaký... Hej, ja som taký, nemám rád, keď prehrám na sparingu. Keď presne, keď prehráš, tak máš potom nervy a to na teba vidí, že? Nervy mám a taký som sklamaný a smutný. Nerobím to dobré ani na psychiku. No. Ja rád vyhrávam. Tak, tak. Ale asi preto aj vyhrávaš. Aj to je možné. Morning guys. Ja si myslím, že dneska tu je zasa opäť silná účasť, hej. Sú tu sami profíci. Dneska to bude very hard. Na toto ste išli do Ameriky? Cole Cop was like the best striker of his generation and got knocked out by Kevin Randleman. What? It's because he changed levels and threw a bean hook. He has power to knock people out. It's just harder to set it up if he doesn't have wrestling. Okay? But he has wrestling. He's going to come in. He's going to look down even a little bit. Boom. I am caught off guard because I'm thinking the takedown. Makes sense, guys? So use your eyes. Use your eyes to fake out your opponent. And don't look at your opponent's eyes since they're going to fake you out. Make sense? One, two, three. Tommy ide sparing. Tešíš sa? Áno. Na to si tu. Dominku má sparingy rád. Po tomto sparingu sa musí rozprávať, že to bolo veľmi extrémne tvrdé. Už si ťa vypýtal, Tomi? Už si ťa vypýtal? Áno. A čo to znamená, že... Uľa. Že tak ho zbiješ na izbe.
Ešte to ani nezačalo a Tomi už sa pustil hneď s jedným do toho, hneď do čkalci. Takže tento týpek bojoval o titul s Dimitriusom Johnsonom asi pred rokom UFC, takže toto je veľký test pre Tommyho, veľký. He's very high level, you know, he's got great, you know, undeceiving takedowns, you know, his takedowns are really fast, really explosive, and he's got really, really good strikes when he's inside the pocket, you know, he's really fast, really explosive, so, you know, I definitely think he's a high level fighter. Yeah. Tough stuff, really, really good technique, very, very disciplined fighter, super, super coachable. Listen to coach. When coach yell at him, he pick up the pace. There you go, Patrick. There you go, Patrick. Oh, so now's the moment? Yeah, that's what he's best at, right here, right here. It's very hard to get him off. Hey. He tapped, right. Yeah, you choke him, right? I saw that, he tapped. Catch him and choke, but right afterwards kept pressure on me. So keep pushing even though you get choked, keep training hard. What do you think is, what is his level? I think he's right there with all the other UFC fighters. I feel I am as well. So me and him back and forth yesterday, he beat me pretty good wrestling. So he's right there on that level too. That guy has an impressive record. Oh yeah. Like 8-0? I think so, yeah. Let's go. Ďako, Tomi. Napíšu, kurva. Akože musím povedať, že teraz je to docela akože masaker, že na tom im sa striedajú a tí najlepší, nejak sa tu došílilo, teda že je šampión Fight Night a snažia sa na ňom striedať teraz tí najlepší. Jeden za druhým, jeden za druhým. Už toto už nejaké 4. 5. kolo a ide naozaj naplno. To nie je sranda toto. Len hore ruce tam. Pome Ronaldinho, pome Ronaldinho! Prepadím cez ňa, normálne na sraty. A teraz sledujte, s kým trénuje Tommy Deák. Pozor na to koleno, ináč všetko je dovolené. Áno. Ináč všetko je dovolené to. Tak, taký zvíjak, ak. Potom mi, tvoj boxing. Ideš, svoju robotu. Vynor sa, zvíjak, fúr. Pozor na koleno. Dávam mu fúr do jasné povod. To je ona. Ona zniesie. Skoď, povod, zví. Pozri sa, čo robí, ona zniesie. Môžeš. Ona zniesie, ty môžeš ísť. Len pozor na koleno. Vynor, bum, zvíjak, na bradu. Je to pre Tomáša také čudné byť sa so ženou, ale tak je to šampiónka, hej. Tak podľa mňa ona zniesie, ne? No jasne. Happy birthday to you. Happy birthday to your name. Happy birthday to you. One, two, three. Living the dream. Iša tvrdší, ak hoci, ktorý sparing partner s chalanou, či žunáza, alebo tu ty kokos. Takú mi najebala na bradu párkrát, že koniec. Keď bola u nás v gyme a som medzi svojimi, tak je takú najebem, že jej hlavu odpadla. Iný kraj, iný mrav. I got the head! Very impressed. I hope the heck he comes back. A lot of talented. I think he's a future champion at the highest level, like in the UFC. Takedowns are there. Everything is there. His striking was pretty good. I mean, he struck with Holly Holm, had some fun, but he didn't hurt her. He showed compassion. That's what I liked about him. So he understood the game. You know what I mean? Okay. So I can see he could be a great team player, which is what we're all about. If you help each other. So I know I have a lot of guys that want to help him. He went in there, went wall to wall with Ray Borg, who's one of the best in the world. Like I said, I would love to have him here. I think he can make us better. We want to see him better. And
my goal is to see him having his hands raised at the highest level. So. Ale že mal si veľmi, veľmi silný súboj s UFCčkarom. Áno. Otvorený. Počkaj, veľké bomby. Ja som išiel ľahko. Pustil za mňa jak blázen. Henty ho podľa mňa huckali, lebo hovorili mu stále, čo? Víš? Ne, huckali, ja som rozumel. Ne. A potom som dal dole ruky, OK. Takže taký bol sparing dnešný Tommyho a príprava na Octagon 10 Tommy. Teší sa teraz jak? Veľmi sa teším, teraz sa teším brutálne. Porovnal som si sily, dneska už by som pál v plnej sile, že už som nemal ani teplotu, takže som bol fit a bil som sa s každým jedným, neviem čím to je, ale mňa vždy idú tvrdo. A veľmi som spokojný, veľmi dobrý sparing bol. Tvrdý, necítil som sa byť o úroveň slabší ako oni proste. Takže... Jedenkrát som dostal škrcení, priznám sa, a to je asi posledný sparing, čo som aj prehral, ináč som všetko. Perfekt, a to boli UFC zápasníci, dokonca kontenderi o titul a tak ďalej, takže áno. Veľmi dobre. Sebavedomie to trošku ako také zápasnícke, takúto seba dôveru to posilnilo. Určite, super. Brutálne. A ideš proti superovi zemi nejakým top týmu. Áno. Takže Andrew sa má na čo tešiť, že dostane? Určite sa má na čo tešiť. Neviem, či dostane, ale verím, že áno. Verím, že vyhrám tak. Perfektne, takže keď sa ti vie tento super súboj, Tomáš Deák, ktorý sa pripravuje v Jackson Winku, kde ho vyslala OFA. A bude bojovať proti bojovníkovi z American Top Teamu, takže tento svetový zápas svetovej úrovne na Octagone 10 v Prahe 17. novembra O2 Arena. Andre Whitney, teším sa na teba. Turnaj svetových šampiónov. Finále jedinečné reality show. Šampióni svetových organizácií. Vynechal som asi rok a pol kvôli zranenia kolena. Teraz môžem skutočne si porovnať silu a či som naozaj dobrý v tomto športe alebo nie. A teraz sa to zistí. Miláček domácího publika. Myslím si, že jsem na tom líp zápasově, jako, že jsem lepší postojář, že jsem lepší wrestler a že jsem lepší na zemi. Od toho zranenia to vlastně byl jeden jediný moment a cíl, který jsem mal, takže jsem si to představoval stále a chvála Bohu, že to za chvíločku už přijde. Zápas, který chtějí všichni vidět. Kdo získá pás šampiona Octagonu? Idem rozdávať také bomby, že na to nedá sa ani pripravovať. Strašne ten opas chci a utvárenie ho budu mít. Octagon 10. 17. listopadu O2 Arena.